Ak by slovenské vlaky jazdili na čas, neboli by možno bezpečné. Rušňovodiči sa ozývajú, že systém striedania ich služieb má diery. Ak majú mať stanovený čas na oddych, často to vedie k reťazeniu meškaní z vlaku na vlak. Meškanie 5, 20, 40, 60 minút. A hneď 4 vlaky naraz. Na našich železniciach nič nevídané. Nie je to náhoda. Do redakcie sa nám ozvali viacerí rušňovodiči. Tvrdia, že zlyháva systém ich služieb. Máte meškanie napríklad 40 minút. Príjete do Bratislavy, máte 20 minút na to, aby ste obehli súpravu a išli s tým istým vlakom ďalších 500-600 kilometrov. Na konečných staniciach musia prepriahať lokomotívy a ak majú dodržať aj zákonný oddych, nevedia už zmazať prípadné predchádzajúce meškanie. Meškanie sa naopak začína reťaziť zo spoja na spoj. Túto plynulú prevádzku môže narušiť len mimoriadna situácia, keď sú nejaké nehody na trati alebo teda nejaké iné okolnosti. Vtedy využívame tie spomínané tzv. Ostré obraty, aby sme tú prevádzku dostali čo najrýchlejšie späť do tých bežných kolají. Je to v podstate nátlak, ktorý by si mali uvedomiť tí, ktorí sedia v kanceláriách, že my tam sedíme v tej 160 km rýchlosti. Nikto si neuvedomuje to, že treba mať nejaký ten oddych. Správy o meškaniach zvyknú vyzerať aj takto. Mimoriadny obrad súpravy od vlaku Express 652 plus čakanie na rušňovodičku. Povinná zákonná prestávka na odpočinok a jedlo. Stačí jedna nepredvídaná udalosť, či už spadnutý konár, srna alebo porucha. A meškajúci vlak automaticky naruší systém striedania a oddychu rušňovodičov v staniciach. Aj železnice priznávajú, že v takých situáciách sa môže stať, že rušňovodič po určitom počte odjazdených hodín musí čerpať povinný oddych, hoci jeho vlak ešte nie je tam, kde má byť. Ide o mimoriadne situácie, ich veľmi zriedkavo a grafikom vlakovej dopravy je podľa nás tým pádom nastavený správne. Výsledkom tlaku na rýchle obracanie vlakov na konečných staniciach sa tak paradoxne stáva reťazenie meškajúcich spojov. A kým železnice nevidia meškania nejak dramaticky, tvrdia, že dochvíľnosť ich spojov presahuje 90%, cestujúci majú tradične prísnejší meter. Jeden je odrieknutý, druhý mešká 130 minút, takže železnice na Slovensku. No. Náš vlak bol odrieknutý. Nikola Capeková a Tomáš Velecký, televízia Markíza.